Ahojte, moje meno je Zoli a opäť vás vítam na novom videu na YouTube kanáli Nová reč New Speech, respektívne podcaste, keď nás počúvate cez Spotify. Témou dnešného nového videa, respektívne podcastu, bude jedna dosť zaujímavá téma a tou témou bude silnejšia alebo silnejší potiahne stále tú slabšiu alebo slabšieho. Teda aspoň by to takto malo byť. Pred nejakými 2 týždňami som bol na prechádzke s mojimi polovníckymi psami. Mám jedného 11-ročného psa, dlhozorstého jazvečíka, ktorý je taký dosť mohutný na to, aký by mal byť, je trošku väčší. A jednu 4-ročnú fenku, s ktorou som bol teraz minulý víkend na skúškach Duričov. A pred tými 2 týždňami, keď som sa s nimi bol prejsť, tak som si všimol jeden taký jav, ktorý je aj pri ľuďoch, a taktiež aj pri zvieratách. To je úplne jedno, že jednoducho teraz čo budeme porovnávať. Zobral som obidvoch psov na prechádzku, ale nemal som iba jedno vodítko. Tak som na to jedno vodítko, na koniec toho vodítka, dal ešte jednu takú reťaz. No a vyšiel som. Keďže obidva psíky sú také, že do seba neútočia, na dvore aspoň to vyzerá tak, že sa kvázi podporujú, tak som išiel s nimi na prechádzku. No ale čo sa stalo? Tá 4-ročná fenka, keď je doma, v domácom prostredí na dvore, tak ona pôsobí tak veľmi sebaisto, pôsobí tak, že je nad vecou, breše, uteká zľava doprava. A ten 11-ročný psík, Ares, ktorý už je, dá sa povedať, dôchodca, nemu sa už v podstate nechce ani brechať, už je len taký kľudný, hej, presúva sa z jedného miesta na druhé a len tak v kľude reaguje. No ale ten 11-ročný pes, pred 2 rokmi ešte, lebo teraz je africký mor ošípaných, keďže veľa diviakov teraz vyhnulo, ani na polovačky sa nemôže chodiť na spoločné. Takže ostal ten psík doma, ale 8-ročné skúsenosti má. Čiže 8 rokov stále bol v lese, stále vychádzal z toho komfortu, hej, z toho domáceho prostredia a bol vypustený a stále išiel. No táto 4-ročná fenka, táto bohužiaľ na polovačke nebola, keďže ešte bola mladá, potom zase prišiel africký mor, čiže už nemohla chodiť na tie polovačky. No ale teraz, ako som aj na začiatku videa spomínal, tak s tou mladšou fenkou som chcel ísť, aj som bol na turistických skúškach, takže bolo treba s ňou ísť nejakým spôsobom trénovať. No a chodieval som a tento jav som videl častejšie, len až teraz nedávno som si ho uvedomil a som si povedal, hneď som začal nahrávať, som si povedal, že chcem to natočiť a nahrám vám na toto aj video a presne si to môžete potom presunúť aj do tej roli toho človeka, že či to naozaj je pri tom človeku takto je a myslím si, že určite je a dáte mi za pravdu. Čiže išiel som s tými psami von. Prešiel som takých 50 metrov a ako sa správali. Ares, ten, ktorý má mnohoročné skúsenosti a vie, že keď započuje vodítko, hneď už si to pýta to vodítko na krk, lebo vie, že ide na polovačku, vie, že bude vypustený v lese a vie, že jednoducho bude hnáť a proste, že bude v tom svojom živle. No a Ares ťahal to vodítko a aura bola v pozadí. Nechcem, aby ste si teraz mysleli, že toto je nejaké týranie zvierat, čo vám ukážem na tomto videu, že Ares teraz ťahá auru. To som iba tak ako príklad nahral, že jednoducho ten pes, ktorý sa nebojí a ktorý vie, čo ho čaká, tak ide a už čaká a už chce, už bojuje. No a tá fena, tá moja fenka, ktorá nevedela, do čoho ide, tak chcela ísť ako keby domov, hej, bála sa výjsť z toho komfortu. Tu je názorná ukážka presne, ako silnejší potiahne slabšiu. Tak. 11-ročný pes, dlhozorstý jazvečík, ležol 3-ročná sučka, fenka. Tak toto je. A presne takto to vyzerá aj s človekom, ktorý má emocionálny blok reči, ktorý sa zajakáva. Či už je to viditeľné alebo neviditeľné. Jednoducho v domácom prostredí takíto ľudia väčšinou sa správajú tak, že na nich ani ten problém veľmi nie je vidno. V domácom prostredí sú sebaistí, v domácom prostredí sú takí, cítia sa byť nad vecou veľakrát, hej, kde niekedy aj rodičia, súrodenci, možno kamaráti si ani neuvedomujú, ani veľmi nevšímajú, že ten dotyčný má nejaký problém s verbálnou komunikáciou.
No keď tá osoba má ísť niekde do mesta si vypýtať niečo do obchodu, alebo má ísť do školy a prezentovať, má proste niečo robiť s verbálnou komunikáciou, tak prichádza problém aj problém. Až kým mu nejaký skúsenejší človek neukáže, ako sa to robí. Od úplných základov. Ako je napríklad tréning novej reči. Skúsenejší, či už tréneri alebo kurzanti ukazujú tým neskúsenejším ľuďom, ktorí majú problém s blokami reči, ako sa v začiatkoch vystaviť tým emóciám, tomu emocionálnemu napätiu, s tým, že máme kľudné telo a s tým, že vieme všetku situáciu zvládnuť. Všetky situácie, hráme v tých situáciách a užívame si, že vieme všetko povedať. No a takisto to bolo aj v role týchto dvoch psíkov. Potom, čo už nebudete vidieť na videu, sa stalo to, že som pustil obidvoch psíkov. Najskôr Ares, ten 11-ročný pes, utekal a Aura potom išla za ním pomaličky a štekala aj ona. No a presne takto to vyzerá vo všetkom. Či robíte nejaký šport, či sa chcete naučiť, ako vždy to hovorím, nejakú novú zručnosť, proste hoci čo iné, vždy sa učte od tých skúsenejších. Lebo tí skúsenejší ľudia vám nechcú zle. Aj keď to možno v začiatkoch vyzerá tak, že vás dávajú pod nejaký stres, pod nejaký tlak, robia to len a len pre vaše dobro, len a len pre lepšiu vašu budúcnosť. Pretože tí skúsenejší vedia presne, aké kroky treba spraviť na to, aby ste si tým prešli, aby ste to preskákali a aby ste zažili aj vy ten pocit toho kľudu, vy aj ten pocit toho, že naozaj sa nie je čoho báť a jednoducho všetko je len v hlave. Takže dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a budem sa na vás tešiť na najbližšom videu, respektíve podcaste. Ahojte.